piatok 6. novembra navštívil gymnázium Janka Jesenského v našom meste digitálny líder pre Slovenskú republiku a zároveň predseda slovenského parlamentu Peter Pellegrini. Na pôde vynovenej a digitalizovanej školy ho privítalo vedenie gymnázia na čele s riaditeľkou Elenou Kacvinskou, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Ľubomír Želieska, primátor mesta Marián Chovanec a iní. Zácna návšteva sa najskôr stretla v zborovni s pedagógmi, kde besedovali na tému nedostatočného mzdového ohodnotenia učiteľov, ich vzdelávania, ale aj o zavádzaní noviniek v strednom školstve, ktoré Peter Pellegrini rozbehol ešte počas pôsobenia vo funkcii ministra školstva. V rámci svojho hodinového pracovného výjazdu sa stretol aj s najstaršími študentmi gymnázia vo vynovenom fyzikálnom laboratóriu. Peter Pellegrini svoje neformálne vystúpenie uviedol spomienkami na svoje vlastné začiatky s digitálnymi technológiami a predviedol aj svoje vychytávky zo študentských rokov. Ako hodnotí predseda parlamentu Banovské gymnázium? Podľa mojich informácií patrí aj v rámci celého Trenčianskeho kraja naozaj k tomu top, čo v tomto kraji je, a som veľmi rád, že som mal možnosť porozprávať sa tak s pedagógmi tohto gymnázia, ako aj teraz so študentami na tému moderných technológií a to, akým spôsobom vplývajú alebo nevplývajú na náš život. Po rekonštrukcii sa gymnáziu zlepšila materiálno-technická základňa, zateplila sa budova, vymenili okná, zrekonštruovala kotolňa a iné. Pán predseda Národnej rady sa ma práve teraz pred chvíľočkou pýtal, že čo priniesla rekonštrukcia, či sme pocítili účinky rekonštrukcie v tejto škole. No tak som mu vravela, že áno, dovtedy sme museli rozmýšľať, či pustíme teplo a kúrenie do 4. C alebo do 3. A, tak toto tu fungovalo predtým. Žiakom a učiteľom gymnázia vzdelávanie uľahčujú aj moderné technológie. Tak najviac asi to, že používame interaktívnu tabulu, vlastne máme k dispozícii internet, taktiež Wi-Fi pripojenie, čiže akákoľvek informácia mi chýba k tomu, aby som bola pripravená na hodinu, tak si ju môžem kľudne vlastne nájsť, vyhľadať. Zavedená bola aj internetová žiacka knižka. Rodičia si môžu pozrieť známky svojho študenta na webovej stránke školy, poprípade vyhľadať aj iné dôležité informácie. Novinkou od septembra tohto roku je, nazvem to, elektronický vrátnik. Z našej strany ide o bezpečnosť žiakov, pretože priestory našej školy nevieme nejako ochrániť, najmä počas vyučovania mohol sem hocikto vojsť. Je to zaujímavá vec, jednak z pohľadu tej ochrany, ale zároveň po testovacej fáze nastane ďalšie štádium, keď rodič bude informovaný o tom, či jeho dieťa je v škole alebo nie je v škole. Predseda parlamentu, ako aj digitálny líder pre Slovensko, nám priblížil, čo môže občan očakávať v e-governmente v najbližšom čase. Tak teraz práve žijeme tú dobu, kedy sa finalizujú tie veľké projekty, ktoré boli rozbehnuté z operačného programu Informatizácia spoločnosti, a ja pevne verím, že postupne v najbližších mesiacoch, najneskôr do konca budúceho pol roka 2016, by naozaj malo gro tých služieb, ktoré štát sa zaviazal, že bude občanom poskytovať, už fungovať aj reálne. Ten nábeh niekedy je možno trochu pomalší, ako by niekto očakával, možno niekde komplikovanejší, ale ide o veci, ktoré doteraz štát nikdy nerobil a ktoré sú aj pre nás prvýkrát realizované. Takže myslím si, že prichádza doba, kedy si bude môcť občan naozaj z pohodlia domova vybaviť tie základné veci, ktoré väčšinou vo vzťahu k štátu rieši. Bude si môcť vybaviť na samosprávach možno daň z nehnuteľnosti, poplatky za odpad, mal by si vedieť prihlásiť, odhlásiť psíka a podobne. Na úrovni štátu zmeniť bydlisko, prihlásiť si vozidlo, požiadať o nejaký dokument, potvrdenie, podať daňové priznania. V mnohých prípadoch sa už aj toto deje, takže myslím, že smerujeme k takej tej elektronizácii, s tým ale, že pre každého, kto by takúto formu služieb nechcel využívať alebo už sa mu to nechce nejakým spôsobom učiť, a tak bude samozrejme vždy štát poskytovať aj službu klasickú osobnou návštevou úradu. Čo všetko chýba ešte Slovensku, aby sa stalo digitálnym lídrom ako Rakúsko? Čo najrýchlejšie spustenie tých služieb, ich bezproblémový chod, ale na druhej strane aj čo najväčšie množstvo identifikačných kariet medzi občanmi, aby bolo jasné, že za počítačom nesedí niekto cudzí, ale tá konkrétna osoba. To znamená, aby čo najviac ľudí malo svoj identifikátor a aby malo svoj podpis a tak ďalej a naučilo sa ho čo najefektívnejšie využívať. My veríme, že informatizácia verejnej správy odľahčí úradníkov a tým zrýchli aj čas potrebný na vybavenie našich podnetov.